Ďalším údajom veľmi dôležitým na etikete vína je kategorizácia toho vína. To znamená, či je to akostné odrodové víno, akostné značkové, čo sú väčšinou kupáže a nejaké zmesy vín, alebo teda víno s prívlastkom. Čo je ten prívlastok? Je to akási vyššia kategória vína alebo kvality. Víno, ktoré pochádza z hrozna, ktoré bolo oberané už troška pri vyššej cukornatosti, čiže zrelšie, prezretejšie. A teda tento údaj je aj certifikovaný, čiže v podstate vinár musí vedieť preukázať tú vyššiu kvalitu toho hrozna. Na etiketách sa stretneme niekedy s údajom ako kabinetné alebo kabinet, čo je taký ten prvý stupeň výberových vín. Neskorý zber, čo neznamená, že to bolo oberané niekedy neskoro večer, ale práve to, že je to troška neskoršie posunutý zber v termíne. A teda znova cukornatosť vyššia od 21 do 23 stupňov cukornatosti. Od 23 nám začína kategória výber z hrozna, kde môžeme hovoriť naozaj už o plných výrazných fyziologicky vyzretých vínach, alebo teda súrovina bola fyziologicky vyzretá. A neskôr prichádzajú ešte najvyššie kategórie, ktoré sa spájajú väčšinou s nejakými prírodne sladkými vínami, ako bobulové zbery, hrozienkové zbery, slamové vína, ľadové zbery a podobne.